Chcem sa spýtať, v čom je tento materiál výhodný pre mesto? Po prvé, nemáme vyriešený súdny spor, po druhé, nemáme vyriešenú našu mestskú organizáciu Marianu. Veci, na ktorú chcem upozorniť dôrazne a upozorňujem na ňu počnúť s operatívnou poradou a na všetkých iných stretnutiach, na ktorých sme to mali, to je otázka posúdenia ekonomickej efektívnosti celej tejto operácie. A aký konečný finančný prínos to pre mesto bude mať, je dneska úplne nezodpovedateľná. A teda rozumiem, že tým pádom nebola ani predložiteľná, a to hlavne preto, lebo v skutočnosti sme sa vonkoncom nezaoberali realitou presťahovania spoločnosti Marianum. 32 prítomných poslancov, 19 z nich hlasovalo za, 8 hlasovali proti, 4 sa hlasovania zdržali, 1 nehlasoval. Konštatujem, že sme neprijali platné uznesenie. Ja som to pochopil tak, že poslanci si vedia predstaviť, ale požadujú zmeny v materiáli, pretože z júna na september tie zmeny podľa nich neboli dostatočné. Pretože sme konali od toho júna, nie sme tak, že by sme čakali a tvárili sa, že sa nič nedeje a máme schváliť ten istý materiál, ktorý bol v júni. Otváram tento bod 87, bod rôzne. Všimnite si, že je 21:14. Na základe nových informácií by som sa chcel spýtať pána riaditeľa ako predkladateľa materiálu v bode číslo 16, ktorý bol včera, či je možné, aby sme tento bod znovu zaradili v tomto bode rôzne. Reaguje pán riaditeľ Gajarský, nech sa páči. Áno, ďakujem za slovo. Súhlasím s týmto vo svetle nových skutočností. Už pred niekoľkými minútami som bol upozornený na to, že je nás tu podozrivo veľa. Táto otázka to vysvetľuje. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Lenč má faktickú poznámku. Ďakujem za slovo. Tiež som sa pýtal, čo to má znamenať, lebo väčšinou v bode rôzne tu už nikto nie je a niekedy musíme aj presunúť body na ďalšie zastupiteľstvo. Vyzerá to tak, že tu ide o dosť veľa peňazí. Pán poslanec Kolek, faktická. Ďakujem. Ja som len zvedavý, že kto nás po ukončení zastupiteľstva pozve na guláš. Pán poslanec Hrčka. Ďakujem, áno, tiež som si s ostatnými kolegami všimol nadpriemerne vysokú účasť a vzhľadom k tomu, že si vediem štatistiky, tak by som chcel medzi nami prvýkrát privítať pána Švejnu, ktorý tu historicky prvýkrát prišiel na toto zastupiteľstvo v tomto čase. Doteraz sa tu neobjavil ani keď zastupiteľstvo končilo o 14:00, 14:30, 15. Evidentne je to veľmi dôležitá vec, keďže si to vynútilo jeho účasť v tomto čase. Tým pádom prvýkrát v histórii zastupiteľstva má klub SDKU 100% účasť, doteraz klub SDKU Most Hit, aby som bol presný, doteraz to presne kvôli tomuto poslancovi nebolo možné. Takisto by som rád pogratuloval klubu Smer, ktorý tiež prvýkrát má 100%, doteraz nikdy v tomto zastupiteľstve nebola ani plnú účasť na konci zastupiteľstva, takže evidentne, ako všetci môžeme vidieť, prituhuje, ale veď keď sa ten bod otvorí, budeme sa k tomu vedieť vyjadriť. Ďakujem. Ja akože som rád, že tá účasť je tu taká, ako má byť. že fajn a som rád, že ideme riešiť veci, aj keď v takom neskoršom čase, ale poprosím naozaj teda pána vedúceho majetkového, nech vysvetlí tie informácie, ktoré som dostal. Nové skutočnosti som sa ja dozvedel vo večernej prestávke, tak ako som vám o tom povedal. Čo sa vlastne udialo od včerajšieho poobedia, kedy sme na poslaneckom grémiu diskutovali o bode číslo 16 a všetci, ktorí tam boli, môžu potvrdiť, že zazneli stanoviska klubov, že v tej verzii, v akej to bolo včera predložené, to jednoducho nepodporia niektoré kluby. Niektoré kluby povedali, že v tej podobe to podporia. Povedali, v tejto podobe väčšina z nás nevie za to zdvihnúť ruku. Čo mám urobiť? Snažím sa nájsť cestu, aby som ten predaj zrealizoval. Už sme sa dostali k tomu, že v rôznom máme hovoriť o vyradenom bode. Ja som vysvetlil, prečo bol vyradený a opieral som sa o stanoviska klubov, tak ako som ich počul včera na grémiu. A dnes je tu nová situácia, ktorú teraz vysvetlil pán vedúci.
kde sa snaží vlastne ten materiál spriechodniť tým, že sa zmenia podmienky, ktoré poslanci kritizovali. Pýtam sa pána riaditeľa, ktorý povedal svetlo nových skutočností. To svetlo nových skutočností, keby nám ozrejmil. Snažili sme sa rokovať s klientom. Výsledkom celého tohto je zjednodušenie a zefektívnenie celého tohto uznesenia spôsobom, že po podpise zmluvy bude zaplatená čiastka, ktorá tam je uvedená, to znamená tých 1,5 milióna, 1 586 722,62 a po 2 rokoch bude vyplatená čiastka 1 milión. Počas tých 2 rokov sa nebude platiť žiadne nájomné, Marianum tam bude bezodplatne, to znamená žiadne nájomné, žiadne sankcie, a máme 2 roky na to, aby sme vyriešili problémy, ktoré boli definované. Čiže toto je investor ochotný poskytnúť. No ja len musím konštatovať, že to nové svetlo bolo tak prudké, že ten papier zňal a ja pozerám pred seba na prázdny stôl, všetky sankcie odpadnuté a ostatné dramatické zvraty ten papier neuniesol a nakoniec sa vraciame k starému socialistickému vtipu o prázdnom novinovom papieri. Za čím bukvy? Si jo jasná. No ako pozerám, vyrokovali ste úžasné podmienky. Prečo to neschváliť? Ale ja sa pýtam, prečo sú tu všetci tí poslanci, ktorí tu o takomto čase nikdy nebývajú? Vyskytlo sa viacero skutočností, ktoré sú pre nás nové, ale vidím, že nie pre všetkých. Pán poslanec Hrčka. Ďakujem, pán primátor. Ja by som sa vás chcel spýtať, či ste včera dávali pokyn pánovi Krištofovi, aby ďalej jednal, pretože ten turbomod sa mi strašne páči, alebo či jednal teda z vlastnej iniciatívy, pretože ak vy ste to stiahli a nedali ste mu pokyn, aby jednal, tak v mojich očiach je to strašne iniciatívny človek, ja si ho cením, ja už teraz rozumiem, prečo ho máte v svojom týme, keď on dokáže jednať aj bez vášho pokynu, aby dokázal v turbomóde vybaviť, aby sa ten istý materiál dostal ešte na to isté zastupiteľstvo. Pán primátor, je pravda, že ste dali pokyn včera pánovi inžinierovi Krištofovi na to, aby rokoval a predložil materiál v októbri. To sme počuli a tak to bolo. Čiže ma prekvapuje, že aj vy ste boli prekvapení, že teraz večer ste sa len dozvedeli, že pán Krištof bol až taký šikovný. Za náš klub som požadovala, aby bola vypracovaná presná bilancia na jednej strane príjmov a na druhej strane nákladov, ktoré my s tým budeme mať ako mesto s touto akciou. A ja som povedala po mojom prepočte, že tento obchod je nevýhodný. Napriek tomu ma udivuje, že pán Krištof, my sme sedeli a potom sme odišli tu na zastupiteľstvo, stihol ešte včera vybaviť všetky nejasnosti a vo svetle nových skutočností. Dnes po namáhavom dni, kedy tu niektorí sedíme naozaj od rána, niektorí mali pauzu celý deň, potom prišli, dobehli a teraz vo svetle nových skutočností oni už sú informovaní. Dalo by sa to urobiť aj v októbri. Snažili sme sa tie veci vyrokovať teraz. Máme tie informácie, my vám ich poskytneme a vy sa rozhodnete, či sa oplatí o tom rokovať teraz, či je to dôvod na zmenu postoja, alebo poviete, spracujte materiál, rokujeme o tom o mesiac, pretože si myslíme, že to tak má byť. Ďakujem, pán primátor, ja vás považujem za inteligentného, ale keď vidíte tú účasť a položíte otázku, či sa o tom bude rokovať, tak mi naozaj príde dosť smiešné. Pretože vám musí byť absolútne jasné, že sa o tom hlasovať bude. Ale veď to proste sa nedá prehliadnúť, keď tu človek sedí, ako sa to tu organizuje, čo sa tu organizuje. To sú tie náražky, na ktoré ste, keď som včera tu mal, tak ste sa voči ním ohradzovali, že tu niečo je dopredu vybavené, že to prejde. Tak ako momentálne vidím, že tu je niečo dopredu vybavené, že to prejde, pretože tá účasť je tak absolútne neprirodzená, keď sa tu za 3 roky nedokáže stretnúť takéto množstvo poslancov a niektoré veci neprechádzajú ani vtedy, keď tu je ráno, keď sú tu ľudia, tak a prídu sem večer 21:28, je absolútne jasné, ako to bude vyzerať. Už teraz vieme, že sa o tom bude hlasovať, už teraz vieme, že sa to schváli a už teraz vieme, že za chvíľku sú voľby. Kto vie, prečo sa to schváli a prečo to tak strašne proste súri, prečo to nemohlo počkať do októbra. Ako pozerám túto účasť, tak po niektorí zrejme mali viacej informácií a možno, že by bolo celku slušné, keď už ideme rokovať a máte nejaké nové informácie, keby sme tie materiály mali na stole, dáme tomu hodinu, 2 predtým, aby sme si ich mohli aj pozrieť a rozhodnúť sa, lebo toto nepovažujem za prvé za demokratické, za druhé cítim sa v podstate poškodený, pretože nemám tie informácie, ktoré zrejme majú tí ostatní, pretože zrejme pre niečo tu prišli. Podľa môjho názoru už všetci, teda mnohí z tých, čo sú tu, vedia, že prečo sú tu,
tak možno, že najlepšie by bolo dať hlasovať, veď dohoda je jasná. Čiže navrhujem zaradenie bodu pôvodného s číslom 16 ako bod číslo 87A. Prosím, o tomto návrhu budeme hlasovať. Ja sa chcem spýtať, či v takom rozsahu, ako nám bol predložený, lebo iný nemáme. A myslím si, že 2,5 milióna je dosť veľká suma na to, aby sme vedeli, o čom hlasujeme. Ďakujem. Prosím, urobme to prosím tak, že keď rozhodneme o zaradení práve na rozmnožovacom stroji, ktorý je vzadu v miestnosti, pán vedúci rozmnožuje návrh uznesenia, ktorý je upraveným návrhom uznesenia. Ten návrh uznesenia dostanete k dispozícii písomne. Ten návrh dostanete k dispozícii písomne a potom budeme o ňom rokovať. Rozdáme vám návrh uznesenia, prečítajte si. Pán primátor, musím skonštatovať, že ste dobrý diskutér. Myslím si, že keby boli majstrovstvá sveta v alibizme, tak bez problémov obsadíte prvých 10 miest. Myslím, že občania by mali vidieť tú vašu transparentnosť, ako pristupujete k požiadavkám občanov, ako pristupujeme k požiadavkám finančných skupín. A tak ja si z toho dávam tiež jasný záver, ale prosím, na budúce si nedávajte vo volebnej kampani názov transparentné, lebo budem asi citovať aj ja pána Fialu, lebo mám z toho rovnaký pocit. Ďakujem. Pán vedúci, určite si pamätáte, že som vám pred týždňom telefonovala a som sa spýtala, že na čo budeme predávať budovu, respektíve dostaneme 1,5 milióna, keď ich minieme a budeme ich musieť za rok vrátiť, že z čoho ich vrátime, a vy ste mi vtedy povedali, že tie peniaze dáme do depozitu. Chcem sa spýtať, na čo to ideme predávať, keď dáme peniaze do depozitu? Český klasik povedal, chce sa mi blíd. Ďakujem.